Vlado, pred 4 rokmi sme tu spoločne urobili krásnu reportáž o tom, ako ťa oslovilo niekoľko rómskych chlapcov, že čo robíš? Myslím, že ti tak povedalo dehodnocujúci, že starší ujo, alebo tak nejak ťa oslovilo a ty si vtedy nám rozpovedal príbeh o tom, ako ti niekoľko rómskych chlapcov z obce Vinodol začalo pomáhať revitalizovať stratený židovský cintorín v tejto obci. Dnes sa tu stretávame po 4 rokoch a vidíme tu krásne zrevitalizovaný cintorín. A chcem sa ťa opýtať, čo sa to vlastne udialo pred tými 4 rokmi a aká bola tá tvoja cesta s týmito chlapcami počas tých 4 rokov? No, ja som strašne rád, že sa na to pýtaš, lebo vo mne to stále žije a fakt pred tými rokmi tu som poniže tlačal na kolenách, zbieral som špaky na také relax zóne, čo máme jeden z našich projektov. Zastavili sa chlapci a ujož pánik, ideme vám pomôcť. Vy ste starí, nevládzete. No hovorím, som starý, ale ešte vládzem, ale mám pre vás jeden projekt, keď chcete. No tak prišli sme sem a oni sa divili, čo tu? Lebo tu bola divočina, tu bol les, náletové dreviny, krovie a nič nevideli. Tak som pár kúskov sme našli, tých kameňov, tak som im vysvetlil, že tu bol židovský cintorín. Nezodpovedný pán to nechal zahrnúť. Proste celú tú históriu, čo som dopátral sa povedal. No a div sa svete, trvalo to 3,5 roka, no takmer 3 roky a podarilo sa spraviť toto. Vyťahli sme to z podzeme, sprístupnili sme to ľuďom a klobúk dolu pred nimi, že vydržali 3,5 roka. Hovorili sme o kadečom, o jednom holokauste, židovskom holokauste, rómskom holokauste. Odniesli si určite niečo a stále sa vracajú a pomáhajú nám stále. Takže sa teším z tohoto. A ďakujem za otázku. Boli to chlapci a sú to chlapci dospievajúci z chudobných pomerov a bolo to také neobvyklé, že chlapcov, a to je jedno, či rómskych, nerómskych, oslovilo niečo ako židovský cintorín a dokonca, že by mali zadarmo manuálne pracovať, pomáhať bez nároku na odmenu. Ako sa ti podarilo ich vtiahnuť v podstate do ťažkej práce? Veď spraviť to tu nebolo ani fyzicky ľahké. No, nebolo, samozrejme. Mohli sme robiť hodinku maximálne, hej, a prácu primeranú ich veku. Potom už neskôr ťažšie veci sme mali nejaký malý mechanizmus, ale bolo na nich obdivuhodné, že sa tešili. Tešili sa z každého kúska kameňa, ktorý našli a aj to dávali najavo. Čiže ja som bol strašne rád, že sa zapálili preto a neexistovalo pre nich nič iné mimo školy, len táto činnosť. A to je to, čo na nich obdivujem a hovorím, stále sa k tomu vracajú. Takže tie rozhovory, ktoré sme viedli, ich asi pripútávali aj k tej samotnej fyzickej práci. Takže bola to aj taká trošku sociálna práca. Trošku áno, a ty si pôvodom stavbár. Čo teba priviedlo vlastne k téme vôbec židovskej komunity na Slovensku, obeti holokaustu a revitalizácie zabudnutého, strateného cintorína? Ja som v podstate Bratislavčan a po 60-ke na dôchodok som odišiel bývať sem na dedinu, máme chalupu. No a stále treba niečo robiť, som povedal. Okrem toho, že poslancujem tu, tak ma zaujímali všetky tie veci, história obce a tak ďalej. A dočítal som sa niekde, že je tu niekde cintorín, ale nebolo možné objaviť. No a nakoniec teda sa to podarilo. A už to všetko následne bola len zhoda okolností, že práve tí chlapci a práve, že vydržali, to už bolo všetko len taká krásna nadstavba na to moje také, dá sa povedať, aj zanietenie pre históriu obce a ten kontakt s ľuďmi, pretože tak si myslím, že keď som tu, stal som sa súčasťou tejto komunity, tak bolo úplne logické, že pre tú komunitu chcem aj niečo spraviť a k tomu vediem aj tých chalanov. A zdá sa mi, že sa to podarilo. A stále sú aktívni, aj tie 4 roky celé ti pomáhajú? Stále a vracajú sa k tomu, aj keď majú už svoje, však vek zmenila ich. Už dievčatá samozrejme ich už rušia trošku. Ale máme novú partiu. Máme dneska 10-12 členov, dá sa povedať 12, ale 10 sú aktívni. A aj dnes sme mali brigádu, ale už sú to iné projekty. Už je to komunitný sad, už to bude komunitné centrum, také alternatívne sme to nazvali, ktoré si sami budujú. Dostali sme nejaké dotácie, takže ale druhú väčšinu práce si robia sami. Takže som rád, že ďalších 10-12 chlapcov sa pravidelne zúčastňuje takých brigád a znova je to taký sociálny podtext, lebo bavíme sa o živote, bavíme sa o probléme v škole, bavíme sa o problémy v rodinách, ale
zatiaľ je to v poriadku. Čo sa ti to podarilo za tie 4 roky? Keď som to bol pred 4 rokmi, všetky tieto náhrobky boli vlastne poválané, boli pod zemou niektoré. Dnes vidím, že tu znova stoja. Mnohé z nich, čo ste tu všetko objavili za tie 4 roky a čo sa vám podarilo? No stojí tu 7 náhrobných kameňov. Všetko bolo pol až meter v zemi. Čiže bol tu nános zeminy, odpadu, čo sme museli všetko stiahnuť. Georadar nám našiel niektoré kamene, lebo sme to nevedeli sami mechanicky nájsť. Takými roxorovými tyčami hľadali chlapci, či narazia na niečo, ale nepodarilo sa tak. Až Georadar nám pomohol ďalším 3 a všetky ostatné sme dali tu do toho múrika gabionového, kde sme spravili lapidárium v podstate. Momentálne ho opravujeme, lebo bolo to na mäkkej zemi, sa nám to zvážalo, ale ešte tieto 3 pôjdu ešte do toho lapidária a hovorím, vyrovnalo sa to, bola tu taká divočina, jak je ešte naokolo niekde a to sa podarilo spraviť až po tú trávu. Dnes je to v trošku v inom stave, lebo jednak je jeseň a máme tu práce, ale na jar to bude opäť v plnej kondícii. Ešte sa ťa poslednú chcem opýtať, že okrem židovského cintorína tu pribudol vlastne aj pomník, poďme k nemu, pomník obetiam holokaustu, ktorý má takú neobvyklú architektúru a ty si jeho autorom. Povedz nám o ňom niečo, prečo si ho dal postaviť a čo symbolizuje. Áno, myšlienka vznikla pri príležitosti výročia pamiatky obetiam. Toto vinodol patril do Maďarska, takže až v 44. v máji boli eskortovali odtiaľto ľudí. A my sme k tomu 79. výročiu sa rozhodli za pomoci zbierok ľudí spraviť tento pamätník. Táto myšlienka vznikla v mojej hlave tak, že výsledok symbolizuje tento pamätník. Je to imitácia železničnej trate z vršku železničného a 5 solitérov, kameňov, ktoré symbolizujú židovskú rodinu práve na transporte do koncentračného tábora. Samozrejme dominuje tomu veľká židovská hviezda. Takže bol to taký počin, ktorý nám pomohli spraviť aj ľudia, ktorí cítili s nami a páčilo sa im aj to spojenie židovských chlapcov na práci pre židovskú komunitu a pre tú históriu a pamiatku toho, že aj oni tu boli. Ďakujem ti, Vlado, a držíme ti palce. Ďakujem aj ja.